Ahojte ľudia, ja zdravím pri tomto videu a ja som vás chcel oznámiť, niektorí ma poznáte, že venujem sa záhadám, určite ste videli niektoré z mojich videí, venujem sa paranormálnym javom, prečo sa pozerám tam, keď mám sa sem týkať. Venujem sa záhadám, paranormálnym javom, kryptozoológii, teda bajným tvorom, ktoré pravdepodobne existujú. Link na moje prvé video vám pošlem sem do popisku videa, tak si určite pozrite. A ja som vám chcel povedať, že moja tvorba bude vychádzať pravidelne. Budem sa snažiť točiť každý týždeň. Ja sa vám ospravedlňujem, že nejak som nestíhal, nemal som priestor na nahrávanie. Nemal som dobrú techniku na nahrávanie. Teraz už je to, myslím, že na lepšej úrovni. Tak ja teda dúfam, že sa vám moja tvorba páči a majte pekný deň a vítajte pri top najzáhadnejších stvoreniach, časť druhá. Ahojte. Cadborosaurus. Taktiež prezývaný ako Kedy. Je morský had vo folklóre tichomorského pobrežia Severnej Ameriky. Jeho názov je odvodený od zátoky Cadboro v Britskej Kolumbii. Svedkovia hovoria, že sa podobá hadovi s hrbmi na chrbte a dlhým krkom. V roku 1943 videli dvaja policajní dôstojníci v gruzínskom prielive obrovského morského hada s tzv. Konskou hlavou. Neskôr, pri dlhšom sledovaní, vytrčalo na tom mieste z vody až 6 takýchto hadov. Uviedli sa niektoré návrhy, že Kedy by mohol byť príkladom kráľa sledov, ktorý môže dosiahnuť dĺžku až 15 metrov a váhu 300 kg. Sú dlhé a striebristé a vonia sa presne ako Kedy. Olgoj Chorchoj. Je mýtický piesočný červ, ktorý sa vyskytuje väčšinou v ázijskej púšti Gobi. Tento červ dosahuje údajne dĺžky 0,5 až 1,5 metra. Podľa výpovedí dokáže človeka usmrtiť až zo vzdialenosti 6 metrov. Jedna verzia tvrdí, že Olgoj Chorchoj používa na útok elektrický výboj a druhá verzia tvrdí, že má vak, ktorý pri útoku naplní jedom a rýchlym smršťaním zasiahne cieľ. Pohybujú sa netypickým váľaním do strán, čo používa na zmetenie predátora. Nitaevo. Sa považuje za malý kmeň hominidov, žijúcich v Sri Lanke. Žili v rovnakom čase ako kmeň Veda. Vedovia sú kmeňom domorodých obyvateľov, ktorí na Sri Lanke stále žijú. Podľa Vedov boli Nitaevo menšieho vzrastu, kráčali spriamene a boli úplne nahí. Boli to všežravé tvory a jedli malé zvieratá ako zajace, hlodavce alebo korytnačky. Žili v skupinkách po 10 alebo 20 členov a ich reč znela ako cvrlikanie vtákov. Vedovia povedali, že Nitaevo úplne vyhladili, pretože obe kmene medzi sebou neustále bojovali a Nitaevo unášal Vedom deti. Nitaevo boli uväznení do jaskyne, pred ktorou udržovali oheň pár dní, až kým sa úplne neudusili. V roku 1945 viedol výpravu britský primatológ a potvrdil, že Nitaevo stále žije. Kongamato. Kongamatos sú veľké stvorenia, podobné pterosaurom, žijúce v častiach Afriky, najmä v Zambii, Kongu a v Angole. Je opisovaný ako červenkastý jašter s krídlami a zubami v zobáku. Jeho rozpätie krídel sa pohybuje od 4 do 100 stôp. Keď predstavili obrázok pterosaura, domorodci povedali, že to bol obrázok Kongamata. Existuje niekoľko historických správ o tom, že európski bádatelia boli napadnutí veľkými okrídlenými tvormi a často sa uvádza, že ľudia boli zranení od Kongamatov. Predpokladá sa, že môže jesť hlavne ryby, ale občas aj ľudí. Živí sa aj s dochlinami a ľudskými mŕtvolami, pretože v Afrike sa nekopú príliš hlboké hroby. Je zaujímavé poznamenať, že veľká časť súčasných pozorovaní Kongamato sa odhráva na poprednom mieste pozorovaní vtákov, čo nenaznačuje, že by išlo o mylnú identitu zvieraťa. Banib. V domorodom austrálskom preklade znamená diabol alebo zlý duch.
Banib je opisovaný ako tvor, podobajúci sa vtákovi a aligátorovi. Má údajne silné predné aj zadné končatiny. A vo vode je zdatný plavec. Na brehu kráča po zadných nohách so spriamenou hlavou, v ktorej poloha meria výšku 12 alebo 13 stôp. Niektorí hovoria, že má psiu tvár, tmavú kožušinu, chvost, plutvy, ale aj kly. Iní si zas myslia, že zviera má hadí tvár, pripomínajúci skôr muža. Toto zviera je opisované v niekoľkých domorodých príbehoch, že zabije deti a dobytok, ak sa priblížia k okraju vody. O Banipovi sa aj hovorí, že počas noci unáša ženy a deti domorodých kmeňov. Je ťažké povedať, ako vyzerá Banip, ale kvôli odlišným opisom, všetky pozorovania sa zhodujú na tom, že je to určite vodný tvor. Verí sa, že Banib môže byť aj prežívajúcim diprodotonom, nakoľko sa na tomto mieste našlo veľa skamenelín tohto tvora. Ja vám ďakujem za zhliadnutie tohto videa a ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, zdieľajte video a určite ak nemáte odber, tak ho dajte. A ešte by som vám chcel povedať, že moje ďalšie video sa bude týkať ešte tiež týchto bajných tvorov a potom prejdeme na niečo iné. A pripravujem pre vás nejaký jeden špeciálny projekt, ktorý vám prezradím až neskôr. Tak majte pekný deň a ostaňte paranormálni.